Takže čus týpci, ja vás vítam u dnešného videa a dneska vám tu idem ukázať nejaké tipy, jak napríklad speedrunovať nejaké obíčko, že aby ste to nerobili proste 100 rokov. Takže ukážem vám nejaké tipy. Mám tu nejakého Mikuláša, dobre. Dobre, tak prvý tip je nejak táto blinda urobiť, že ak tuto máte toto nalezenie, nejaký rebrík, alebo neviem jak to povedať, tak nikdy takto nechoďte rovno od dola. Ale ak to teda chcete speedrunovať, tak proste takto skočia, že hop. A to je podľa mňa rýchlejšie ako to celé liesť. Potom tuto máte také, že vás to ako keby spomaluje, keď chodíte. To niektorí proste robia, že takto proste idú a že kedy tam už budem. A pritom jednoducho len skáčte. Potom taktiež, keď tu máte takto dohora, ako keby nejaký priežok, alebo jak to povedať, takú vlnku. Takže proste to je pomalé, keď takto chodíte. Proste tu skočiť, keď už je to bližšie to skočiť. Keby ste nevedeli, tak v Robloxe vás skákanie pri chodení spomaluje. Takže ak tu vlastne máte dačo také, musíte skočiť. Vlastne toto je, že nemusíte skočiť, no tak proste neskáčte, pretože je to rýchlejšie, ak neskáčete. Skákanie vás pri chôdzi spomaluje, okej? Potom takto, keď tu máte takto všelijako a už viete teda sem doskočiť, no tak to odporúčam to rovno takto preskočiť, pretože ak to idete takto, tak to vás spomaluje. Keď máte ísť takto, rýchlejšie by bolo ísť proste takto, že hop, hop, hop a odtiaľ to sem. Chápete? Tuto máme niečo podobné, čiže môžeme rovno skočiť sem a hop. Ale tuto napríklad musíte ísť úplne na každé, pretože ak napríklad skočím sem, no tak to už nedoskočím, takže tuto musíte ísť úplne presne. Potom takto, je tu taká šachovnica, chápete? Ak sa dotknete tohto svetlého, tak vás to zabije. A je pomalé to robiť takto, že hop, hop. Ale jednoducho takto, že hop, hop a hop. Super. Potom taktiež aj tuto, je tu milión tých vecí na skákanie, ale pritom stačí ísť len takto, že hop, hop, hop. Tuto taktiež, toto vás zabíja, toto červené a nemusíte to proste, že takto nejak, ale stačí proste len ísť a že hop, hop. Nice. Toto asi najviac spomaluje tieto dvere, alebo jak to povedať, tak proste to spomaluje, keď sa takto proste, že možno to bude toto. No. Tak proste to stačí len obskočiť. Tak, keď máte takéto 3 veci na výber, 3 pásy, po ktorých môžete ísť, tak väčšinou to býva, že jedna správna a 2 nesprávne. Čiže ja keď napríklad idem sem, tak proste spadnem. A proste nemusíte to takto všetko testovať, že to nie. Tak proste stačí si dať len takto kameru do dola a tuto vidíte. Kamera vám prejde cez tento blok. Cez tento tiež. A cez oba spadnem. Ale tuto nespadnem na tomto jednom a keď tam dám kameru, tak kamera cez to neprejde. Iba sa ako keby zoomne ku mne. Takže hej, takže takto sa tiež dá zistiť. Tu máme zase toto. A potom ešte k tomuto, že keď to máte,
tak už vidíte, že cez toto prejdete, no tak na čo by ste už testovali to posledné? Tak idete rovno už sem. Nice. Máme zase tieto dve dvere, tak to skočíme. Dobre, tuto máme zase tú vlnku hore, takže to nemusíme rovno celé takto prechádzať. Takže to len takto poskáčem, hej. To som si nevšimol. Ale zase, keď to ide takto dohora a nemusíte pri tom skákať, no tak ak to ide teda dohora, no tak je lepšie pri tom skákať. Toto niektorí robia, že už to nestíham, no tak proste nechajú, kým zomru. Tak proste, keď už je to blízko a nemáte čo robiť, tak to proste preskočte. Teda pokiaľ sa to dá. Lebo niekedy je to napríklad príliš vysoké a nedá sa to preskočiť, hej. Tuto ja robím len tak zo srandičky, neviem, či to nejak spomaluje alebo zrýchľuje, ale ja vždycky chodím takto po tuneli hore. Potom, keď tu máte takýto stage, že takto musíte vyliesť hore a potom rovno už na ten checkpoint. Toto sa dá ešte urýchliť, že teda nemusíte ísť úplne hore, ale už odtiaľ to sa dá ísť na ten checkpoint, tak si to proste urýchlim. Potom sa ešte hodí shift lock. To proste idete sem vľavo hore, ak ste teda na počítači. Dáte tu settings a tuto máte, že shift lock switch. Tak to si len dáte na on. A potom, keby ste to hrali teda bez shift locku, tak by ste išli asi takto a že... Tak. Si zapnete ten shift lock, to už potom len stlačíte shift a stačí sa len takto obzrieť a už to máte. A potom, ak to teda funguje, táto možnosť nemusí vždycky fungovať, že ak už teda si to môžete urýchliť, že nezoberete checkpoint, ale že rovno odtiaľ to pôjdete už sem, máte to urýchlené, no tak toto niekedy nefunguje, ale že nemusíte zobrať ten checkpoint a že rovno tento teda. Tuto sú tiež takto, musíte to obchádzať, tak toto ja robím, že tu proste obskáčem, hej. Je to podľa mňa ľahšie, ale menej bezpečné. Zase. Vidíte, tuto máte napríklad 1000 týchto na výber, tak to proste len obskáčem. Potom si dávajte pozor, lebo tuto často bývajú také chytáky, že toto si často nevšimnem. Tohto zeleného sa nemôžem dotknúť, hej? A keď sa na to kúkate takto zhora, no tak úplne, že idete a proste v prvej chvíli si ani nevšimnete, že je to tam a proste len idete a že tuto máte zase toto, že to musíte celé preliesť, no tak to proste len obskočíte. Toto je vlastne tiež také, že to musíte proste takto, hej, celé prejsť, ale vlastne sa to dá obskočiť, takže hej. Pokiaľ neviete obskoky, tak neviem, čo na to povedať, ale keď sa ich naučíte, tak by vám to podľa mňa hrozne toto uľahčilo, tieto speedruny a takéto veci. Ako napríklad celé prechádzať, proste len to obskočíte. Hej. Ja si myslím, že toto už bude pre dnešné video všetko. Tak pokiaľ sa toto video vám páčilo, tak dajte like, odber a čus.